nohy, nie? Veď už to nahrám. Už sme prešli taký trošku väčší kúsok. Sme tu iba my dvaja. Trošku sa povozíme, aby sa nepovedalo. Opel Vectra. Troška treba sa povoziť. Tak ideme. Máme dobrý výfuk, popičovku, ukážeme vám. Rémus troška, tak to je nič. No, trošku sa aj dymí. To je iba taký za 300 €. Počkaj, mám našťatujem, aby ste videli, aký to je. A popridávaj troška. Padáme do auta, aby ste nám verili, že tu nikto není. A nedaj. René mu trošku jebe. Nerob. Poď pomalšie, more. Počuješ to? Veď za chvíľu sem môžu prísť policajti. No, podparkujeme, poďme. Ja si dám pásy radšej. Ľudia veľmi pičujú. Dojdeme ako blázni. Zatvárame okná. Piči tam teraz, ako sa dostaneme. A kde ideme? Pôjdeme iba prejsť na nejakú hodinku. Čo ti šíbe? Však poď do piči a nepotrebujem mať. Sme to trošku prehnali. Takže musíme ísť preč. Ukážeme vám druhú verziu, ako pôjde Jaro.